Babka mi tak utoreli, že keď oni boli dzivčatko, tam bolo teľo šnihu, že museli vyhrabovať z tunely. No povedz, môže byť toto pravda? Mamky a babky majú vždycky pravdu. No tá Dorici Bobikovej so s globálnym ocepľovaním. Ja takisto by som chcela zažiť snehovú kalamitu. Že by zaviazol autobus, aby som nemusela ísť do školy. Však nechodíš ani autobusom a ani do školy. Joj, me chytáš za každé slovo. Však dnešným decom chcem dopriať taký zažitek. Mňau, ty Hančo, a na kopcu še skrižujú kamiony so s konzervami a my co budeme žrec? Maťku, poďte prejsť na luku. Akože vypráva na severný pol a ja som pes husky. Počkaj, ty husky, len doodhrňujem, OK? Dobre, ale rýchlo, bo už mi živno na pazure. Tak ty si nejaký nevydarený husky potom. Odvolaj, bo dostaneš pesťovku s prednými labami. No. A hotovo. Ešte pozmetam schody. No ta šibac mudrý. Peršte slovo, placi druhé leci z gačoch. Šiu toro, že lem do odhrňuješ a ideme. A bundičku dávame? Nie, nedávame. Už ti videl huskyho v bundičke? Co som pudlík abo maltezak? Hurá, pečená kura. Ideš za dobrodružstvom. Akože zlameš na výprave nohu bo šikalíka a ja še vracím do dedziny po zachranu. A budem hrdinský pšik. Môže byť? Joj, Pampi, asi veľa filmov pozeráš. Buď tiško a užívaj si prechádzku, dobre?